Ale dám to, aby nikto nevolal. Rektor tejto univerzity, to som ja, som prišiel preto, aby som oznámil vedeniu tejto univerzity, teda dvom prodekánom, ktorí boli vedením fakulty a predsedničke senátu istú závažnú skutočnosť a požiadal o spoluprácu. No a namiesto toho som sa dozvedel, že niekto pozval políciu proti rektorovi univerzity. Čo si to vymýšľate? To vôbec nie je pravda. Ja som pozvala políciu, pretože ma napadol pán tuto, ktorý je... Tak prečo to hovoríte, pán rektor? Čo toto hovoríte? Napadol ma, lebo bral naše knihy. Sekol mi po ruke, to vôbec nie je pravda. Ja si vás vážim. Ja si vás vážim, pán rektor. Prečo si pozval políciu? Prečo to tvrdíte tým študentom? Dobre, tak im teraz niečo iné prosím vás, takto povedzte tak, ako je. Takže tú pravdu vám teraz prečíta pani doktorka Fialová. Dobre, dobre. Takže, no, nebude vám zima? Tak pani doktorka Fialová, vedúca kancelárie rektora, vám prečíta teraz jasnú informáciu. Pánom Vavrom, bývalým dekanom fakulty. Náš dekán je bývalý. Najprv si vypočujte, rozumiete, vypočujte tieto skutočnosti a potom... Oni sú všetkom informovaní, pán rektor. Prosím. Bol rozviazaný pracovný pomer. Okamžite Nemohol byť. Pracovného pomeru podľa paragrafu 68 odsek 1 písmeno bez zákonníka práce. Ja budem len budete musieť byť ticho. Podľa ustanovenia paragrafu 68 zákonníka 311/2011 zákonník práce z ním neskôrších predpisov s ním okamžite skončil pracovný pomer uzatvorený pracovnou zmluvou, detaily vám nebudem hovoriť. Ako dekan fakulty priemyselných technológií v Trenčíne, a teda osoba povinná konať ako za zamestnávateľ pracovnoprávnych vzťahov voči zamestnancom zaradený na fakulte priemyselných technológií, nezabezpečuje dodržiavanie a kontrolu pracovného času zamestnancov Univerzity Trenčianskej univerzity. Ďalej nečítajte. Ako vymyslíte. Nechajte hlavne, že Na Slovensku nie je zákon, aby ste pomáhate, niekoho ste mohli odvolať. Pán rektor, stačilo. Toto nie je na úrovni jednanie. Je to protizákonný čin. Pána dekana dovolali vlastne k srdcovému kolapsu. Ešte ďalej pokračujú v tom. Áno, je na pénke. Je na pénke, pán dekan. Zachraňuje všetkými možnými spôsobmi našu fakultu. Chce ju zlikvidovať. Chcú zlikvidovať. nejakým spôsobom zlikvidovať. Prišli sme sem s návrhom, ktorý by sme boli radi, keby ste si vypočuli a neskákal nám niekto do reči. Ja som ale vždy na hovadinu, tak prečo by som to mal počúvať? Toto nechce počúvať, tak počúvať. Boli pozvaní na akademickú obec, nemali záujem si vypočuť, chcú vymeniať zámky na fakulte. Aby sme sa nemohli dostať do fakulty. Aby nemohla normálnemu chodu fakulty. Je zabraňované normálnemu chodu fakulty. Šikanovaní sme. Nech sa páči, vy ste na našej pôde. Vy ste na pôde fakulty. Tu sú naši fakulty študenti. Volali ste nás na to, aby sme vám niečo povedali, chcete to povedať? Tak na čo ste nás volali? Na čo ste nás volali? Vážení študenti, chcete si skutočne vypočuť, ako to je a náš návrh, alebo budete počúvať túto Prestaňte sa, pán docent, vyhrávať študentom.
Dáte to, všetky sú fakty a listy, na ktoré ani raz neboli odpovedané. Od 20. februára sa rokuje jedna. Pán dekan písal pánu direktorovi, ani na jeden list nebolo odpovedané. Žiadali sme kontrolu. Odpovedali sme len pán dekan, nepreberá poštu a vraciajú nás. Prosím vás, keď niekto chce na akadémiu, my sme tu na čo? Na odozdávanie vedomostí pre študentov. Najlepšia fakulta, unikátna na Slovensku. Prepáčte, pán rektor, ja som Neskáčte tu do rečí, ste na akademickej pôde dobrý deň. naše práva. Utište sa! Ale pán rektor, nebuďte takí úlapníci, sťahovači a tak ďalej. Sú tu študenti, ktorí boli presne informovaní ale vy tu, pán rektor, útočíte na študentov, že klamete. Neklamete. Vy ste hovorí, že tak chcete si to vypočuť. Áno. Tak, prosím vás, pretože tú skutočnosť to nie je už problém, že niekto súhlasí alebo nesúhlasí s tým. Počúvať, chcete počúvať? áno, a u nás sa to mohlo ukonať v kľudnej atmosfére. My sme išli do Auli, ale ja neviem, prečo vás naháňajú hore dole. My sme v Auli neboli, tak sme tam nemohli prísť. My sme išli sem a išli sme do Avly a už ste boli zase vy, tak ja neviem, čo chcete. Prečo klamete? Prečo klamete? Boli sme v Avle? Ale nešli ste do Avly. Akože sme nešli? Ale prosím vás, ale pán docent, ale prosím vás, išli sme do Avly. Do Avly? Áno, išli sme do Avly. Nie, ale boli si predstaviteľmi tejto našej fakulty, aby oznámil to, čo tu prečítala pani doktorka. Čiže 10. októbrom bol rozjazd ukončený okamžite pracovný pomer s profesorom Vavrom. Je to všetko ošetrené podľa zákona. Nechajte dohovoriť. Ale môže. Ticho. Nemôže. Nechajte to Si tak. pozri pracovný Je to všetko v poriadku. Pán Vavro sa môže brániť súdom. Prosím. súd, ale súd bude trvať 7 No, mesiacov. teraz. Toto je vaša taktika. Áno. Prosím vás, buďte ticho. Druhým bodom bolo, chcel som požiadať predsedničku Senátu, aby zvolala Senát tejto fakulty, aby si dohodol, navrhli osobu, ktorú môže rektor poveriť vedením fakulty dovtedy, kým si Senát nezvolí riadne dekána. Senát vás nepodporí, keď to nezazavíte. Máme dekana riadne povedané, že ideme tak máme. Ale to je váš senát. To je váš senát. To nie je náš. Váš senát si zvolí. Ale vy ste nám chceli dočasne navrhnúť, môžete nám povedať, kto My nie. Vy, aby ste si navrhli. Akademický senát. však o to ide. Aby ste si vy zvolili osobu, ktorá bude viac fakulty. Ale to nemyslíte. Vlastne naopak, pán profesor má najlepšie vysvetlenie. Ale no tak a Najlepšie vysvetlenie ako dekan. Máme všetky akreditácie vďaka jeho osobnosti a jeho vedeckým schopnostiam. My sme najlepší pilier tejto univerzity. A prečo to tu robia? Žiadne kontroly sa neuskutočnili. Na fakulte priemyselných technológií žiadne kontroly, ktoré by mohli
nejaké pochybenia odhaliť sa neuskutočnili. Kde sú záznamy? Kde sú výsledky? Nie sú na svete. Je to vymyslené. Je to vymyslené. Vážení študenti, skutočne. Ale prepáčte, pán toto sú vážne obvinenia. Tam v tom boli viesli. Kolegyňa, vy nie ste diskriminovaná. Xkrát sme ho žiadali o registrujúť. A kolegynka, len tak mimochodom, teraz bol pozvaný pán rektor aj s celým vedením do Auli. Odviedli. Verte, čomu chcete, kolegyňa. Ale veď sme tam išli.